Dnes budeme mať tému, že Boh je všemohúci. Touto stredou začíname 3 stredy, keď sa budeme rozprávať o tom, že aké sú to vlastnosti Boha. Teda budeme rozprávať o 3 vlastnostiach Boha. Prvá je, že Boh je všemohúci, druhá bude, že Boh je dobrý a tretia bude, že Boh je spravodlivý. Začal by som od toho, keď to je samotné, že Boh je všemohúci, je vlastne Božie meno. A v starom zákone máme v hebrejčine to meno El Shaddai. To znamená, že silný Boh všemohúci. A chcem prečítať z 2. Mojžišovej, do 6. kapitoly. A 2. až 7. verš. Boh hovoril s Mojžišom a riekol mu: Ja som Hospodin a zjavil som sa Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi ako Boh všemohúci, ale svoje meno Hospodin som im nedal poznať. Ustanovil som s nimi aj zmluvu, že im dám kanánsku krajinu, v ktorej bývali ako cudzinci. Počul som aj vzdýchanie Izraelcov, ktorých Egypťania zotročovali, a rozpomenul som sa na svoju zmluvu. Preto povedz Izraelcom: Ja som Hospodin a vyvediem vás spod egyptských bremien, vyslobodím vás otrockej služby a vykúpim vás vystretým ramenom a veľkými súdmi. Príjmem vás za svoj ľud a budem vám Bohom a poznáte, že ja som Hospodin váš Boh, ktorý vás vyslobodil spod egyptských bremien. Keď tam je napísané v tom 3. verši, že Boh všemohúci, to je to El Shaddai. A Hospodin sa potom vyzval Izraelcov, aby ho volali jeho menom takým osobnejším. To je Jahve, teda JHVH, tam už potom to Ačka, Ečka boli pridané. A to Jahve reprezentuje taký osobnejší vzťah s Bohom. My to do slovenčiny prekladáme ako Hospodin alebo Pán. A tam nastáva taký určitý prelom. Vlastne od tejto 6. kapitoly sa už rozdeľuje medzi tým, že El Shaddai a Jahve. A vlastne El Shaddai je viac, keď sa hovorí, že Boh vzhľadom k svetu, keď je to, že teda Boh voči ostatným pohanom, a keď je to, že sa hovorí v kontexte, že Boh a Izrael, tak sa používa toto Jahve. Čiže môžeme vidieť, že ten Boh, silný Boh všemohúci, je jedno z mien, ktoré si dal Hospodin. A to všemohúci teda nám hovorí o tom, že Boh je všetkého schopný. Pre Boha nie je nič nemožné. A chcel by som sa s vami pozrieť na to, že pre Boha nie je nič nemožné, tak v 3 oblastiach. To bude ten fyzický svet, to čo sa týka počasia, alebo teda ako zeme, to v čom žijeme. Potom ten duchovný svet a ešte náš osobný život. No a ešte predtým, ako to do toho pustím, tak by som chcel chvíľku hovoriť o bázi pred Hospodinom. Myslím, že to je veľmi dôležitá vec a možno aj ako téma, možno aj predtým, ako vstúpime do tohto rozprávať o Bohu, že o tom, aký je všemohúcný. Niekedy ma to trochu tak zaskočí, keď si uvedomím, že veľkedy Židia, vlastne stále Židia majú problém vôbec vysloviť Božie meno, že berú to tak vážne, že pre nich, že my dosť často tak používam, že Pán a Hospodin a Boh a tak, ale Židia mali problém to vôbec že vysloviť. A myslím si, že je skvelé, že my ako kresťania si môžeme uvedomovať, že vďaka Ježišovi môžeme prísť k Bohu, môžeme sa mu hodiť do rúk a je to v poriadku, ale zároveň je tam aj tá druhá strana, že neviem, či sme si vždy vedomi, s kým máme tu dočinenie. Že naozaj to je Boh všemohúci, pre ktorého je všetko možné. A keď sme minulú stredu spievali takú pieseň, veľmi dobrá pieseň, teraz nepochopte zle, že je dobrá pieseň, len chcem na to niečo poukázať, že tam, neviem, názov tej pesnička, spieva sa tam, že Pane, zjav mi svoju tvár. Ako sa bola tá pesnička? Ale v tom stredu sme spievali. Môže byť. Pane, zjav mi svoju tvár, tak neviem už ďalej tie slova. A
A keď sme to spievali, som si tak uvedomil, že ako v tom kontexte tej pesničky myslím, že to je skôr myslené tak, že Pane, zjav mi, čo je tvoja vôľa, čo je to, čo si o tom ty myslíš, kaďal by si ma ty chcel ako viesť. A zároveň som si uvedomil, že vidieť Božiu tvár, to vlastne znamená, že by som zomrel. Že to, ako som ja v tomto svojom akože tele teraz tu, keby sa mi Boh zjavil, tak to neprežijem. A chcem prečítať vzhľadom k tomuto tiež 2. Mojžišovej, ale 33. kapitola, 18. až 23. verš. A to je rozhovor Mojžiša a Hospodina. Mojžiš hovorí. On však povedal, ukáž mi svoju slávu. Hospodin riekol, celú svoju slávu prevediem pred tebou a vyslovím pred tebou svoje meno. Hospodin. To je to Jahve. Zmilujem sa nad kým sa zmilujem a zľutujem sa nad kým sa zľutujem. Potom riekol, nebudeš môcť vidieť moju tvár, lebo človek ma neuvidí, ak má ostať nažive. Hospodin riekol, a tu pri mne je miesto, postav sa na skalu. Keď bude prechádzať moja sláva, uložím ťa do skalnej trhliny a prikryjem ťa svojou dlaňou, kým neprejdem. Potom odtiahnem svoju dlaň a uvidíš mi chrbát, ale moju tvár nebude vidieť. Na mne tento text tak pomáha si uvedomiť viac to, že vlastne, kto je to Boh. Že to je tak niečo, Boh je tak neuveriteľne všemohúci a mocný, že vlastne, aby som to neuniesol sa s tým stretnúť z očí v oči. Ale nehovorím toto, čo hovorím s touto bázou, neviem preto, aby sme nejakým spôsobom mali strach prísť pred Boha. To vôbec nie je cieľom. Práve že naopak, pretože z tej bázne pred Hospodinom vychádza požehnanie. A to je v Žalme 33. Je to také určité zasľúbenie tej bázne. Žalm 33. 18. 19. verš. Oko Hospodinovo spočíva na tých, ktorí sa ho boja, ktorí očakávajú na jeho milosť, aby im od smrti zachránil život a zachovali ich živých v čase hladu. Čiže oko Hospodinovo spočíva na tých, ktorí sa ho boja, a to mení úplne ten kontext, lebo my sa nemusíme báť Hospodina v tom zmysle, že nám niečo urobí, ale mať takú tú bázu v tom zmysle, že on je všemohúci a on na nás bude dozerať. A možno ste si kladli niekedy otázku, že ale tak čo to tak konkrétnejšie znamená tá báza? Že tak ako, lebo mne prvé, čo mi napadne, že bázny strach tak určite ako, že chvenie sa, alebo že sa proste niečoho bojím. No a Božie nám slovo na toto odpovedá, na to príslove, v 8. kapitole, keď tam je konkrétne napísané, že čo je to bázna pred Hospodinom. Uh, 13. verš, 8. kapitola, 13. verš. Bázeň pred Hospodinom znamená nenávidieť zlo, pýchu, namyslenosť, zlý spôsob života a prevrátené reči nenávidím. Tak nie je to úžasné? Že vlastne že bázeň pred Hospodinom znamená nenávidieť zlo, že Boh je dobrý, dokonalý, svätý a vlastne to, keď sa jeho bojíme, znamená, že vlastne nenávidíme to, čo on nenávidí. Tak dúfam, že toto, čo som hovoril o bázi, že vo vás vyvolalo takú radosť a pozbudenie, lebo to bol ako zámer, že mať bázeň pred Hospodinom niečo dobré a nás to posúvať ďalej vo vzťahu s Bohom. A teraz, keď sa budeme rozprávať o tom, že kto je vlastne Boh, čo to znamená, že Boh je všemohúci, tak možno majme viac na pamäti to, že to, o kom rozprávame, to je vlastne hlavne pre mňa, aby som si to uvedomil, čo teraz budem hovoriť, že to je všemohúci Boh, pre ktorého nie je nič nemožné. Začal by som tým fyzickým svetom, ale ešte predtým takú trošku odbočím a vrátim sa. Že neviem, či ste to už niekedy tak robili, alebo či ste sa modlili, že za myšlienky od Boha.
Že ste prosili Boha, že aby vám dal on nejaké myšlienky, lebo z Božieho slova vieme, že myšlienky sú od Boha, sú aj od toho zlého, ale sú aj od Boha. A v 139. žalme Dávid tam hovorí, ako sú vzácne pre ňu myšlienky, ktoré mu Boh dáva. A ja som pre nejakým časom tak tiež toto modlil, že chcem Božie myšlienky, lebo myslím si, že to úplne môže meniť človek, ten postoj vlastne, ktorý človek má ku veciam a tak. A neviem, či toto je myšlienka od Boha, ako nemám to úplne, že tak určite to viem, ale prišla mi takáto myšlienka, tak som to chcel povedať, lebo mi to zapadá do tohto kontextu, že predstavte si, keď ešte nebol svet, keď ešte neexistovali sme my ľudia, vesmír, nebola zem, bolo iba nebo a boli anjeli a teda bol Boh. A medzi anielmi sa začala šíriť taká novinka, že počujte, že akože, počuli ste, že Boh, ten všemohúci Boh, náš tu Boh, plánuje nejaký projekt. Že akože nevieme o tom veľa, ale vieme, že bude niečo tvoriť. Bude to, že on, ktorý môže robiť čokoľvek, čo chce, tak on ide niečo stvoriť. Budú tam nejaké fyzikálne zákony, bude tam život, bude on tvoriť, bude robiť čokoľvek, čo on chce a môže stvoriť, čo chce. Všemohúci Boh, čo chce. No a počujte ešte úplne, že on môže stvoriť niečo, že na svoj obraz. Že viete si predstaviť, že on by stvoril ako niečo na svoj obraz, že to musí byť niečo úplne, že si to vôbec neviem predstaviť. No a potom ešte tak akože, sa už to domýšľa do toho rozhovoru, že ten anjel hovorí, že počuj, ale že my budeme vlastne tiež toho súčasťou, že my akože budeme zasahovať do toho. Rozumieš, že to akože úplne bude, že šupa. No a tak som si tak tá myšlienka prišla a som si uvedomil, že ja si vlastne niekedy neuvedomujem, že v čom to žijem. Že vtedy, keď ešte neexistoval svet a táto zem, tak vlastne to pre nich bolo niečo nepredstaviteľné, ale ako veľmi boli vzrušení, že vlastne niečo také bude. A teraz ja tu žijem, hej? Ako žijem v tom úžasnom, čo ten všemohúci Boh, čo mohol stvoriť čokoľvek, čo chcel, tak stvoril toto tu. Že keď idem vonku, je tu tá vrba, tak to Boh stvoril, hej? To on chcel, to je to, čo mohlo byť stvorené. Niekoho tu stretne, vás ako tu vidí, nejako, keď ste 30, tak toto je ten top projekt, hej. Toto je to, čo Boh sa rozhodol stvoriť a je to na jeho obraz. A my tak akože musím povedať, že to veľmi málo kedy uvedomujem a mám pocit, že to je dosť často Božia milosť, keď to človek vlastne uvedomí, že to, čo tu žijeme, že je obrovské privilégium. No a teraz, že už to bola tá odbočka, už sa tak trošku vraciam do toho fyzického svetu, že Božím slovom povstal svet a Boh je ten, ktorý nielenže stvoril svet, že by ho nechal tak, ale on aj zasahuje a má to pod kontrolou. A to chcem dvoma textami ukázať. V Žalme 104, poviem to iba parafrázovať, je to v Žalme 104 napísané, o tom, ako Dávid opisuje, že Hospodín vedie potoky, hej, že smer potokov, kadiaľ idú. Hovorí, že dáva vzrást tráve. Takto tam opisuje túto prírodu. A inými slovami, že Boh je ten, ktorý bez ktorého by toto nefungovalo. On je ten, ktorý to má v rukách a ktorý dáva, potom to Žalme stále píše, ako vlastne vďaka tej prírode, ako majú dostatok, živočíky, ako majú dostatok tých živín, a to je vďaka tomu, že Boh dáva, vlastne, že Boh sa o nich stará. Takže to je tá jedna vec, že teda Boh je prítomný, není ten, že by nejakým spôsobom to tu nechal, ale že je súčasťou tohto sveta. A tá druhá vec, že Boh zasahuje. A zasahuje v tom zmysle, že nadprirodzene. Ja prečítam krátky príbeh z Jozua. Jozua bol ten, čo prebral potom vedenie izraelského národa po Mojžišovi. Z 10. kapitoly, tam je obdobie, kedy židovský národ vlastne bojuje proti veľa kmeňom, bojuje za tú zasľúbenú zem. A
tu je jedna konkrétna vojna, kde Hospodín zasahuje. Takže 10. kapitola kniha Jozuova, 11. a 14. verš. Keď sa na svojom úteku pred Izraelom dostali na svah v Bet-Horóne, Hospodín dopustil, že padali na nich veľké kamene až po Azeku, takže pomreli. Tých, čo pomreli od kameňov, krupovitia, bolo viac ako tých, ktorých Izraelci pobili mečom. Vtedy, v ten deň, keď Hospodín vydal Amorejcov Izraelcom na pospas, hovoril Jozua s ich Hospodinom a zvolal v prítomnosti Izraela. Slnko zastalo sa v Gibeone a mesiac v údolí Ajalón. A slnko sa zastavilo i mesiac ostal stáť, kým sa národ nepomstil na svojich nepriateľov. Či nie je to napísané v knihe Úprimného? A slnko sa zastavilo uprostred neba a neponáhlo sa zapadnúť skoro celý deň. Takže tak vidíme, že tu bola konkrétna vojna, kde tí Izraelci jednakže teda zažili to, keď im Hospodín pomohol konkrétne s tými kameňmi, no ale potom oni potrebovali vlastne bojovať ten boj, a keď prišla tma, tak by mali problém teda bojovať. Čiže Hospodín zastavil slnko a reálne sa stalo niečo, čo nie je normálne, hej? Že sa slnko teraz zastaví, sme zvyknutí na to, že sa slnko potom je noc, zájde. Ja som ešte mohol prečítať ďalší verš, lebo tam je napísané: a nebolo viac takého dňa, ani predtým, ani potom, keď Hospodín vypočul hlas človeka. Lebo Hospodín bojoval za Izrael. Čiže, a toto je len jeden vlastne z príkladov, kedy vidíme, že Hospodín zasiahol do toho fyzického sveta a zmenil niečo. Hej, určite poznáte to, ako Mojžiš išiel von z Egypta, takých 10 ráno, to bolo zase evidentne, že Boh zasahoval. Čiže tieto dve veci, že Boh má v rukách a je prítomný v tejto prírode, ktorá je okolo nás, a zároveň vidíme z Božieho slova, že Boh je ten, ktorý zasahuje nadprirodzene do toho fyzického sveta. Tá druhá časť je duchovný svet. A ja na úvod prečítam 2 verše, teda 3 vlastne. Z prvého listu Jána. Prvá kapitola, 9. verš. Ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od všetkej neprávosti. A ešte druhý prečítam z Evanjelia podľa Jána, 10. kapitola. 28 až 29. A prečo ešte verš predtým, čo Pán Ježiš hovorí. Moje ovce počúvajú môj hlas, a ja ich znám a nasledujú mňa. Ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto mi ich nevytrhne z ruky. Čo mi dal Otec, je väčšie ako všetko a nikto to nemôže vytrhnúť Otcovi z ruky. Ja som tak už dávnejšie počul taký výrok, že, a to asi taký možno zo strany ateistov, že tak dobre, že ten Boh teda, že všemohúci, tak nech stvorí kameň, ktorý nezdvihne. Čo mu ako na to povieš? A ja neviem, či som vlastne túto odpoveď, čo idem povedať, či som niekto povedal, alebo čo, ale nejak vlastne mi to, vlastne viem tú odpoveď. To znie tak úplne šialené, že vlastne na to presne nie je odpoveď, nie? Veď keď by Boh stvoril kameň, ktorý nezdvihne, tak je vlastne slabý. A ak by nevedel stvoriť kameň, ktorý nezdvihne, tak vlastne je nevšemohúci, nie? Či ako to je? No, tak som vlastne, ale to je odpoveď. Boh stvoril človeka, dal človeku slobodnú voľbu. A človek sa rozhodol, že Boh není tak úplne to všetko, že vlastne je aj hriech a že je to niekedy aj fajn. A Boh vedel, že tak to bude. A vedel, že človek vlastne sám sa nejakým spôsobom z toho nevymotá. A vedel, že jediné, čo vlastne, že on stvoril tento kameň, tohto človeka, a
A jediné, čo vlastne sa dá urobiť, je, že on vlastne príde a zachráni toho človeka. A tým pádom, že ten kameň, ktorý ako keby nebol zdvihnutelný, ten človek v hriechu, tak Boh urobil možno je zdvihnutelný, lebo vlastne on prišiel a zdvihol ten kameň. No, v tomto, čo sa týka, že Boh je všemohúci v tomto duchovnom svete, verím, že všetci z nás veríme, že Ježiš je Pán, že Ježiš je tá jediná cesta. Ak sme ochotní vyznať, že hrešíme a činiť pokánie, či voči Bohu, či voči ľuďom, tak neexistuje nič, čo je mocnejšie ako my. A neviem, či si to dostatočne, teda ako v tom zmysle, že Duch Boží, ktorý žije v nás, a neviem, či si to dostatočne uvedomujeme, že Ježiš je našim pánom, Ježiš je najmocnejší, nič nie je väčšie ako Ježiš. To ale znamená, že nič vlastne nás nemôže siahnuť. A keď sme čítali aj tie texty, že a nikto mi nevytrhne z ruky, lebo nič nie je mocnejšie ako to je napísané? Čo mi dá Otec, je väčšie a všetko a nikto to nemôže brať od z ruky. Ja a Otec jedno sme. Čiže Ježiš je ten, ktorý je našim pánom a nič nemôže tým pádom nás poraziť. A myslím, že je strašne dôležité, lebo možno niektorí z vás, alebo aj akože aj ja, zažívame to, že máme nejakú pochybnosť, že či naša viera je dostatočná, alebo čo ak je nejaký hriech, ktorý som možno nevyznal, hej? Že bol nejaký hriech, ktorý som nejakým spôsobom mi to ušlo a som to nevyznal, alebo čo ak je nejaké prekliatie, ktoré ide zdávna a ťahne sa až doteraz. A to sú všetko relevantné otázky, ale zároveň myslím si, že je veľmi dôležité mať na pamäti, že pokiaľ Ježiš je môj pán, ja urobím tú svoju stranu, vyznám svoje hriechy, činím pokánie, tak nie je nič, čo môže ma nejakým spôsobom oddeliť od Boha a nejakým spôsobom na mňa siahnuť. No a tretia oblasť je osobný život. Keď Boh je všemohúci v tých našich okolnostiach, v tom, čo my robíme, to, čo my riešime. No ale vec je taká, že Boh nekoná tak, ako chceme vždy. A neviem, či asi poznáte ten príbeh, ako Ján Krstiteľ skončil. To bol Boží muž. To bol ten, ktorý mal v tom jasno, že Ježiš je Boží syn, bol vo väzení. A jeho viera bola spochybnená a vec je taká, že nebol zachránený. Nebol to ten prípad, že by sa mu otvorili dvere vo väznici ako Pavlovi, ale skončil smrťou, bol popravený. Alebo Mojžiš, keď išiel za faraónom a chcel, aby to pustil izraelský národ a bola prvá rana, druhá rana, stále nič, stále ich nepustil. A v obidvoch prípadoch možno nekonal Boh tak, ako by to očakávali tí ľudia. U toho Jána musím povedať, že nerozumiem, ako keby neviem ani celkom pochopiť, prečo to bolo tak, ako to bolo. U toho Mojžiša možno to je jednoduchšie v tom, že vidíme, že Boh sa tam oslávil, že Boh konal mocne a teraz si to môžeme pripomínať, ako Boh je všemohúci, ako konal. No ale sú niekedy situácie, kedy to jednoducho nechápeme. Je to inak, ako by nám to dávalo zmysel, že by to malo byť. A pred nejakým, to bolo 3 roky dozadu, keď ja som začal mať také vážne problémy s klbom bedrovým. A ten prvý rok to nebolo také akože nejaké vážne, tak sa to nejak dalo, aké to bolo a dalo sa fungovať. No ale potom vlastne ten druhý rok to bolo teda dosť vážne a ja som absolútne tomu nerozumel, že prečo to tak je. Vlastne všetko, čo som mal v pláne, nejaké som musel rušiť. Mal som poškodenú krupavku asi v bedrovom klobe a doktori mi nevedeli pomôcť, nevedeli akože vymeniť bedrový klop, to nebol dobrý nápad, keďže som bol mladý a som ešte, neviem. No a som vlastne zistil, že ako keby mne celkom pomoci, lebo vlastne rok som chodil po vyšetreniach, som robil všetko, čo bolo možné, terapiu a tak ďalej,
nejaké cviky, kde sa za mňa modlili a stále nič, vyše roka to bolo vlastne stále rovnako. A nechápal som tomu, prečo to tak je. A bola to najtmavšia dolina, ako som vlastne kedy v živote zažil. A vec je taká, že minulý rok to začalo ustupovať, začalo sa zlepšovať, nebolo to nejakým, že by ma nejak doktor nejaký nový liek našiel, alebo čo, proste začalo to ustupovať. A ja som si, keď to bolo také zlé, tak som celkom nevedel predstaviť, že vlastne ako to bude. Lebo to bolo tak zlé, že ja som nemal autobus, ako nemohol ísť na autobus poriadne, lebo mi vlastne ušiel, mohol som bežať na autobus. Mal som tedy infúzie, že vlastne tak ma to bolo, vlastne mohol stať poriadne, by som to takto nevedel stať, 20 minút, koľko už stojím. Ale vec je taká, začal zlepšovať, ale vtedy som to nevedel predstaviť. A vtedy som reálne proste nevidel, že ako by mohlo byť východisko. A chcem na záver prečítať zo žalmu 34. Až 20. Spravodliví kričia, Hospodin ich počuje. Do všetkých súžení ich vytrhuje. Blízky je Hospodin tým, čo sú skrušeného srdca, pomáha tým, čo sú ubitého ducha. A ja tak môžem povedať, nemal som dlhý život, ale môžem povedať, že z každej súžení, čo som mal, z každej tmavej doliny ma Hospodin vyviedol. A verím, že aj na základe tohto slova je to pravda, že Boh vyvedie z každého súženia. Že nie je žiadne súženie, z ktorého by Boh nemohol vyviesť, ale ktorého by nevyviedol. A keď to je možno inak, ako si myslíme. Ja si myslím, že to nejaká si cel nemal predstavu, že skončí, ako to skončí. No ale vec je taká, že bol vyvedený z toho súženia. A v toto verím, že naozaj Boh má východisko v každej situácii, z každého súženia. Tak, a myslím si, že každý z nás má nejaké súženie. Akože, som o tom dosť presvedčený, že na 100% každý jeden tu má nejaké súženie. Že či už je malé alebo veľké, tak to neviem. Ale chcem pozvodiť v tom, že vždy Hospodin mi vedie, ale to, že kedy a ako, to už je druhá vec. A je to v jeho rukách. A neviem, či som to ešte neprevedal s tou nohou, že začalo to byť lepšie a teraz, ja som rád mal, môj brat na strednej škole ešte, takže to je také zaujímavé, to tam také obdobie v tínedžerskom veku. A on má jarné prázdniny, tak sme vlastne išli na chalupu a on snowboarduje a lyžuje. A som si vôbec nevedel predstaviť, že pred rokom a pol by som ešte akože vôbec ja ešte akože riešil lyžovanie. No a vec je taká, že vlastne aj pondelok, aj útorok, ako som mohol lyžovať a bolo to v pohode, ešte som ho aj predbehol. A čiže to je dobré, aj keď som si to nevedel predstaviť pred nejakým časom. A to je vlastne prvýkrát, keď to vôbec hovorím takto otvorene do svedectva s tou nohou, lebo to ešte dlho nebolo tak dobre celkom. Takže som to veľmi vďačný. A chcem pozbudiť, že stojíte, lebo budú aj lepšie časy v tých konkrétnych oblastiach, ktoré zažívate možno práve to utrpenie alebo nejaké súžovanie. Tak ja by som teraz nechal nejaký priestor na modlitby. Ja sa potom budem modliť posledný, tak ak niekto vnímate, že chcete modliť, nahlas, tak ľudia môžete.